Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu, zase tu točím video a dneska tu som s našim hosťom, vy ho poznáte a volá sa Maxík, potržitko IT. Ahojte. Dneska ideme hrať Prison Run s týmto policajtom, ktorý prdí. Takže kde si, Maxík? Tu už pri tomku. Ok, idem za tebou. Pri Miloške. Ja spodol som ľudia. Ľudia, ja už som toto aspoň 3-krát prekonal. Ináč napíšte do komentárov, že ktorá hra je najlepšia, alebo máme si zahrať akú hru. Potom my si môžete napísať veľmi veľa hier a my jednu z nich vybereme a Parkour tady. napríklad môžeme aj parkour, môžeme ho si čo napíšte a ktorá sa nám bude páčiť, tak tu si vybereme a môžeme ju na budúcu hru, na budúce hrať. Maxík, však toto je trošku také, že Také ťažšie už. ľudia, tak toto už je ako, čo? To je hacker. No, to prvé bolo noob, to bolo ako pro, to cez ventu a toto je hacker. A potom bude to úplne s policajtom, to bude easy, takže to bude noob. A to posledné útek, tak to bude už to už bude easy, no. Maxi, kde si? Už som tuto pri policajtovi. Á, tak idem k tebe, čakaj. Aha, to som zabudol, lebo to zlepší. Ahoj, dobre, poď. A ja tu mám obušok. Hlavne si aktivuj tlačítko. Ja tu mám obušok. Čo ja si hlavne musím... Nie. Ľudia. Neviem to dať. Jaj. Tlačítko si musíš aktivovať, tak. Nachytil policajt, Yes. ľudia. Oka. Musíte skočiť a ísť. Ľudia, a môžete napísať, či sa vám stalo raz, že normálne on bol už milimetrik za vami a vy ste to dali. Skúste nám napísať. No, ja som si vybral zle. Už si tu. No, ja už som tu. Skadiaľ si tu ináč? No, ináč my sme celí taký, no, Ináč čuko si to tlačítko. áno. Ty. Ľudia, toto sa mi skoro v kuse chytá. No, stáva. To je teraz parkour tady. Čakaj na mňa, Maxi. OK. Lupienok. Niektorí kamaráti mi volajú, vravia aj, že som lupienok, ale ja som v reálnosti lupín. Napíšte do komentárov áno, nie, či ste nahnevaní na nich, že ma volajú lupienok. To je také, že... Ten napríklad, lebo lupín a lupienok to sú skoro také podobné. Poď, poďš. Dobre, mám to, Maxík. Takže Si ja sa aj kopať. kopať ideme k čertom. Ináč môžete sa tešiť na vlog. Do Rakúska. A ja natočím do Rakúska. Ja neviem, kde mám zobrať lopatku. Tam to smrdí. A tu! Je. Tuto. Poď. Aha, ja Lopatka. čakaj, takto. Už to kúsok urobili tie azdejci. No úplne. Ináč, že Už ani neviem čo, kde, čo, ako. Podľa mňa Fortnite je dobrý, ale neviem, ako vám ho mám natáčať. Ľudia, tešte sa. Budeme aj točiť cestu do Rakúska. Budeme točiť aj Maxík. Takže možno budeme robiť replay, dáke. Áno. A potom ešte pôjdeme takam z Lily T1. Pôjdeme niekam tak kde napríklad, tak kde do takého hradu na prechádzku a
potom budem točiť, ako pôjdeme tam. Maxík bude točiť, ako pôjdeme späť. Však. Ako ja. Ale trošku to zreplayuješ. Však. Aj keď ani nechápem, čo to je replay. Ako keby také, že urobíme, neviem, veľmi tak není, ale podľa mňa ja si to tak myslím, že ty budeš mať takú istú sekundu vo videu, to skopírujem skoro takisto a dám to do videa, že moja sekunda a tvoja sekunda. Jo. Dnes som tu. Ja. Max, čakaj ma, ja nechcem zomrieť. Ja ťa zobašku zob. OK. To už som aj zob. Nie, to musíš páčku šťuknúť. Viem, iba raz musíš páčku stisnúť. Easy. Mňa chytil, lebo on je taký prekrmený. To slovo, ktoré som chcel povedať, je trošku škaredé, ale je trošku taký prekrmený, tak... Ináč... Ostatní youtuberi... Koho máte najradšej ako youtubera? A poprvé nás. Napíšte do komentáru. A môžete tam napísať aj mňa, alebo Maxika. Nechcem veľmi. Nech napíšu oni iných. No ale napíšte, najlepšie by bolo, kebyže napíšete tých iných. Ja som padol do hlavy. To je najťažšia časť, ktorou sa musím snažiť, takže nebojte sa, ak budeme ticho. Nebojte sa, to není, že sme prestali už natáčať. Nie, budeme ticho sa sústrediť. Už si tu? Ešte nie, ale ticho. Tak ľudia už môžeme byť. Čakaj na mňa tam. To je tá najľahšia časť. No, najľahšia, keď sa sústredíš. Tak teraz ľudia, budeme to takú dobu, kým nedojdeme do konca ticho, ale nebojte sa, že už končíme video, ale budeme sa sústrediť. Dobre, Baxi. Čakaj, tak... Maxika, teraz môžeme byť už ticho. Teraz. Dal som tu časť. Nie, ľudia, napíšte do komentáru, či som dobrý, lebo podľa mňa, skoro na prvý šup, ľudia. Som sa mal sústrediť. Viete, sústredil som sa na vás. Že bude Bro Garden. Neviem, prečo to hovorím. Ľudia, zajtra som chcel natočiť video, ale ideme niekam, tak musím to video premiesniť napríklad na utorok, alebo na piatok, alebo kedy na stredu. Už som tam. Ty už si tam? Čo? Ak chceš, tak mi daj mobil. No už som tam skoro bol raz. Daj mi mobil. Na prvý šup som tam skoro bol už. Daj mi mobil. Nie, ja mám, už som tu skoro. Už len toto. Ja ťa už vidím. No, ja už som to mal na prvý šup. Skoro, ale tu som padol. Ľudia, to si nevšimajte. No takže už sme tu.
No tak toto už odteďa, toto je ľahké. Už len tuto to zobereš. Zoberte si rebrík, najradšej. Zoberiete si z tohto skladu rebrík. Tak. Idete. Maxik, máš rebrík? Rebrík je tam z skladu. Store, tuto, poď za mňou. Tuto si musíš otvoriť tú páčku tam. A tam je rebrík. Ja idem prvý a potom môžeš ísť ty. Ok. A vždycky, keď sú tu ľudia, tak nás otravujú, že nám dávajú tie rebríky. Ľudia, ak sa vám aj to isté deje, tak napíšte do komentára. A môžete napísať, ako sa volá ten človek. Ja si ho dám do priateľov a ja ho v jednej hre cípujem. Ja ho zabijem v jednej hre. A ináč, aký máš teraz cieľ odberateľov? Chcel by som mať zo 30, ale ľudia, prosím, dávajte lajky, odbery o 106, aby ste neprišli ani o jedno video. Teraz kopírujem Fizzyho, ale ok. Ja už som tu, ty? Ja ešte idem. Ľudia, napíšte mi, na čo toto je normálne. What the heck is... Ok. Teraz sme už tu. Jaj, toto je easy. No, to je to naj... Takže sme sa vrátili späť. Áno, takže sme sa vrátili, tak idem teraz na Maxika vraveja kúkať a potom to ako Maxik spojí spolu však. No hej. Že to dá tak. Mám také striacké skily. Takže polku som ja točila, polku bude Maxik točiť. No hej. Ľudia, ak máte dneska tiež tak teplo vonka, tak napíšte do komentára, akože napíšte do komentárov, že vysychám, alebo ryba mi vysychá, alebo dačo vysychá. Ryba, to na čo je? Alebo dačo vysychá, normálne, že voda vysychá. Nie voda, napíšte iba, že normálne, že je teplo. Že vysychá. To sú hlúposti, vysychá sú hlúposti. Hej, toto je môj YouTube kanál. Nemusíš sa starať. Tak môžete napísať obidve, kto chce. No vysychám, neviem, kto bude písať. Nevadí, tak ak napíšu, tak napíšu. Nenapíšu. Hlavne sa nehádaj na videu. Však. Počkej, teraz je ďalšia páčka, tak kde tu. Takže. Už len do 5 minút počkám a bude toto video na konci. Ďalšie páčky dávam. Takže už prešlo lepšie, tak ľudia, budeme asi na konci tohto videa. No nie na konci, ešte nie. Ak sa vám toto video teraz páčilo, ideš koniec. No. Už? Som myslel, že ešte... Ja som chcel iba také krátke video. Čakaj ešte minútku. Budem pri ďalšom novom dačom. No takže môžeme. Takže ľudia, ak sa vám toto video dneska páčilo, bolo to také kratšie video, tak lajkujte a odbery vydávajte od 106 a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Sponzorov bol Maxi a Lupin.